triade A aj B sa dnes lepí svet. Nožnice, papier, koláže a na stole stres. Osmaci sú v akcii, geografia žije. Od Bratislavy po Michalovce každý kus má príbeh. Na kartón ide mapa, ak nemalý znak. Pamiatka, mesto, presne pekne tak. Kde je hrad a kde je kostol, kde je väža, kde je stred. Učíme sa spolu, aby sedel celý prehľad. Píšeme pozdrav, aby bol už na pohľad. Keď to ukážeme triede, nech každý vie hneď. Pohľadnica, náš projekt. Mesta v jednej línii. Pohľadnica, náš projekt. Pamiatky na nej svietia. Bratislava, Poprad, Žilina, Levoča, Kežmarok, Spišska, Nová Ves. Už to máme pod palcom. Pohľadnica, náš projekt. Pozdrav letí ďalej. Pohľadnica, náš projekt. A my stojíme za ním. Na jednej strane obrázok, na druhej krátky text. Ruky od lepidla, ale úsmev na 100%. Jeden kreslí väžu, druhý píše smer. Kde je čo a prečo práve tam, to je náš repertoár. Keď niekto váha nad mestom, pomôže mu hneď prezentovanie pred spolužiakmi a triedny jasný ček. Kde je hrad a kde je kostol, kde je väža, kde je stred. Učíme sa spolu, aby sedel celý prehľad. Píšeme pozdrav, aby bol už na pohľad. Keď to ukážeme triede, nech každý vie hneď. Pohľadnica, náš projekt. Mesta v jednej línii. Pohľadnica, náš projekt. Pamiatky na nej svietia. Bratislava, Poprad, Žilina, Levoča, Kežmarok, Spišska, Nová Ves. Už to máme pod palcom. Pohľadnica, náš projekt. Pozdrav letí ďalej. Pohľadnica, náš projekt. A my stojíme za ním. Z malých kúskov vznikne obraz, z jednej hodiny dejiny. Keď sa mená miest spoja, vidíš mapu krajiny.